Keď sme sa o tom rozprávali, hovoril si mi, že to tvoje podnikanie, ku ktorému by som sa teraz chcel dostať, má vlastne, alebo produkt má vlastne hlavné 4 piliere. Môžeš nám povedať, o čo ide? No, tie 4 piliere sú, jednak je tam, že produkcia reklamná, potom je tam produkcia na sociálne siete, pokiaľ by klient chcel riešiť čisto iba sociálne siete a potrebuje na to ten content. Tretí pilier je konzultácia, pokiaľ je nejaká spoločnosť alebo firma, alebo klient, ktorý nevie, kde skôr skočiť, alebo že kam sa ďalej vydať a nevie, kde spraviť ten krok, tak robíme aj konzultácie, že mu spravíme celý rešerš firmy a povieme mu, že áno, pre teba je teraz najlepšie spraviť toto a pohne sa tým pádom ďalej. A ten štvrtý pilier je taká, že najväčšia oblasť a to je story engineering a my mu vlastne postavíme tomu klientovi celú tú architektúru tej značky od emócie cez príbeh a samozrejme, že na reálnych základoch, pokiaľ on nejaký príbeh má, tak tvoríme na základe toho až vlastne cez tú videoprodukciu, fotoprodukciu až do finále, do toho odovzdania a vieme s ním spolupracovať dlhodobo, vieme s ním riešiť konzultácie kľudne na týždennej alebo mesačnej báze. To znamená, že vlastne tá tvoja výnimočnosť toho tvojho produktu, ktorá spočíva v tvorbe alebo vymyslení alebo opieraní sa o príbeh, hej, o emóciu, o príbeh, sa stala vlastne štvrtým pilierom, ktorý ako keby asi aj najviac rastie v tomto podnikaní. On vlastne obsahuje aj predošlé tri piliere, ale je to vlastne všetko ako keby v jednom balíku. Takže story engineering. Tak, alebo architecture, ako sa to nazve. Keď to bereme na príklade nejakej architektúry alebo domu, tak my mu vlastne stavíme tú značku od základov, cez jednotlivé vrstvy, príbeh, emóciu a takto vlastne s ním ideme postupne stále ďalej a ďalej a ďalej. Prečo si myslíš, že príbeh je dôležitý v tej tvojej práci? Ten príbeh je dôležitý, aspoň ja to tak vnímam, z toho hľadiska, že my ako ľudia sme emočné tvory. Ale pokiaľ ja ako značka alebo ako nejaká spoločnosť nechcem, aby sa na mňa zabudlo a chcem, aby ten človek tú emóciu cítil aj ďalej a pamätal si, keď mu to emócia príde ďalej a spomenul si ho hneď na mňa ako na prvú značku, tak potrebujem mu ukázať nejaký príbeh, ktorý bude samozrejme pravdivý a spojený s tou danou emóciou. Takže ako náhle ten človek príde na kávu do nejakej kaviarne a zasvieti mu tam v jeho vnútri, na duši, v mysli nejaká emócia, ktorú má spojenú so mnou, tak si hneď spomenie na mňa. S tebou ako majiteľom kaviarne? Buď so mnou ako majiteľom kaviarne, alebo pokiaľ to chcem riešiť napríklad pre nejakú predajňu kníh, tak dá sa to robiť aj takýmto spôsobom. To znamená, že vlastne príbeh v tej reklamnom videoprodukcii je vlastne dôležitý, pretože zanecháva hĺbšiu stopu. Tak, hej. Trvalú. A vtipné je, že aj terapky majú produkt, ktorý sa volá príbeh a to nie je to proste nijak nesúvisí, je to úplná náhoda a je to vlastne jadrová technika, ktorá sa v terapkách učí na liečenie traumy.